Paphos, Coral Bay. 14 km od Paphosu. Hovoria, že jedna z najkrajších pláží. Býva to teplá voda, pretože je to taký záliv teplejšie ako inde. Je koniec apríla. Tam má pláž ľudí. Naozaj je pekné, čistý piesok. Chodí som na autobus Paphosu za 2 € hore, jak stojí auta. Je zastávka, mestská doprava z Paphosu. Tam za tým cípom vzadu je Coral Beach, tiež veľmi pekná pláž. Ale táto pláž je asi najčistejšia, najobľúbenejšia. Nechcem moc natáčať ľudí, ktorí akí sú. Bodu je reštaurácia, hotelové komplexy. A na tom cípe bola kedysi starobylá dedina, je tam aj múzeum. Takže Paphos, Coral Bay, Coral Beach. Čistá voda. Je citeľne teplejšie ako inde.